V minulosti sme v Softeku používali taký model rozvoja vzdelávania, kedy bol líniový manažer zodpovedný za vzdelávanie svojich zamestnancov. Tento model však nebol veľmi efektívny, pretože primárnou úlohou líniového manažéra je zabezpečovať predaj a dodávku riešení. Takže počas bežných dní už nezostáva veľa času na nejaké systematické plánovanie a realizáciu vzdelávania. Z tohto dôvodu sme pred 2 rokmi zaviedli nový koncept rozvoja vzdelávania, ktorý je postavený na tzv. Expertných centrách. Tento koncept sme si navrhli sami a veľmi dlho sa o ňom diskutovalo. Každé expertné centrum je zamerané na jednu odbornú oblasť, v ktorej naša firma obchodne pôsobí. Momentálne máme 7 expertných centier a každé vedie seniorný pracovník, ktorý má dispozícii ďalších expertov, ktorí určujú rozvoj v danej oblasti. Poslaním expertného centra je sledovať aktuálne trendy v konkrétnej odbornej oblasti, doporučovať školenia a certifikácie, zabezpečovať aktívny prenos vedomostí od seniornejších pracovníkov ku juniorom, takisto podporovať nákup odbornej literatúry alebo pomáhať pracovníkom pri plánovaní ich osobného rozvoja. Každý zamestnanec je vlastne primárnym členom jedného expertného centra a expertné centra zohľadňujú rôzne potreby svojich členov. To znamená, vieme, že napríklad pre juniorov je dôležité, aby mali k dispozícii nejakého seniornejšieho kolegu, tútora, ktorý ich usmerňuje. A naproti tomu seniori uprednostňujú, keď majú možnosť skúmať nové technológie alebo keď dostanú priestor na individuálne samoštúdium. Takisto líniovi manažeri sa môžu obracať na expertné centra s požiadavkami na nejaké odborné konzultácie, na certifikácie svojich pracovníkov alebo na otváranie interných rozvojových projektov, ktorých výsledky sa potom využívajú pri akvizíciách alebo pri službách zákazníkom. Pri tomto novom koncepte vzdelávania ja osobne považujem za najdôležitejšie, že je otvorený a flexibilný. To znamená, že aj priebežne do neho pridávame rôzne moderné prvky a často tieto prvky sú vlastne realizované na základe námetov od zamestnancov. Jedným z najúspešnejších prvkov, ktorý sme takto realizovali, bol inkubátor nápadov. Inkubátor je dnes umiestnený na firemnom portáli a je to vlastne centrálne miesto, kam môže každý zamestnanec zadať nejaký svoj návrh, nápad, novú myšlienku na zlepšenie. Nápady sa nemusia týkať len výrobných projektov a akvizícií, ale môže sa jednať aj o nejaký návrh, ktorý zlepšuje alebo zefektívňuje chod našej firmy. Momentálne máme v inkubátore sústredených už viac ako 100 nápadov. Tá skúsenosť je taká, že asi 10-15% z nich sa realizuje, lebo pri realizácii si treba uvedomiť, že to vyžaduje niekedy aj veľa času a energie, aby sa takáto myšlienka potom zaviedla do praxe. Ku nápadom ľudia často diskutujú. Môže sa stať, že jeden nápad vyvolá burlivú diskusiu, niektorí sú za, niektorí sú proti. Takže nápady zostávajú v tom inkubátore určitú dobu a takisto berieme inkubátor viac menej tak hrávo, športovo a vždycky vyhodnocujeme nejaký nápad mesiaca, ktorý dostáva nejakú symbolickú cenu. V Softeku realizujeme vzdelávacie podujatia najmä prostredníctvom interných seminárov a prednášok, ktoré pripravujú naši zamestnanci. Tieto semináre sú zverejňované vo firemnom kalendári a môže sa na ne kdokoľvek prihlásiť. Je to podľa mňa výborná platforma na to, aby sa jednak vymieniali skúsenosti a jednak aby sa robili nejaké odborné diskusie medzi zúčastnenými. V minulom roku sme realizovali viac ako 60 takýchto prednášok a zapájame do nich aj juniorov, pretože týmto si natrénujú tie prezentačné zručnosti, ktoré potom môžu využiť aj u našich zákazníkov. Tieto prezentácie robíme formou videoprenosu. To znamená, že aj pracovníci, ktorí sú na pobočkách mimo Bratislavy, si ich môžu vypočuť a takisto prezentácie sú nahrávané a ukladané do archívu, takže pokiaľ sa ich nemôžete zúčastniť, tak si ich môžete vypočuť neskôr. Ďalšou veľmi obľúbenou formou vzdelávania je tzv. Tieňové riešiteľstvo. Pri tieňovom riešiteľstve starší, seniornejší pracovník
kontroluje a usmerňuje mladšieho kolegu, ktorý rieši nejakú vybranú časť reálneho výrobného projektu, čím získava praktické skúsenosti, teda nie je to len nejaký teoretický umelý príklad. V expertných centrách otvárame aj rozvojové projekty, kde si môžu vývojári a architekti vyskúšať nové technológie, overiť si ich funkcionalitu a následne ich buď doporučia alebo nedoporučia pre naše výrobné divízie a pre poskytovanie našim zákazníkom. Aby bolo naše vzdelávanie komplexné, tak je doplnené ešte domenovým vzdelávaním v našich hlavných zákazníckych segmentov a takisto aj tréningami soft skills, pretože mäkké zručnosti sú veľmi dôležité buď pri tímovej spolupráci alebo pri dobrej komunikácii s našimi zákazníkmi. Pre Softec je kľúčová kvalita našich zamestnancov a tá sa prejavuje už pri výbere nových zamestnancov. Máme zavedené viackolové výberové konanie, kedy v prvom kole vhodný kandidát robí interview s personalistom, ktorý posudzuje, či sa hodí do našej firmy z toho pohľadu, či sa jeho hodnoty zhodujú alebo sú v súlade s našimi firemnými hodnotami, aká je jeho schopnosť tímovej spolupráce, či je ten človek spoľahlivý, bezkonfliktný a tak ďalej. V druhom kole všetci špecialisti prechádzajú odborným posúdením ich znalostí. Vykonáva to seniorný expert z niektorého expertného centra. V treťom kole posielame uchádzačov na psychologické testy. Spolupracujeme s externým psychologom z Univerzity Komenského, ktorý používa štandardizované testy, ktoré sú nastavené na slovenskú a českú populáciu. Nepoužívame teda zahraničné testy, ale vyloženie sú to nejaké skúsenosti, ktoré sú overené a fungujú na Slovensku. Pri týchto psychologických testoch sa vlastne kontrolujú tak intelektové, ako aj osobnostné predpoklady a aj schopnosti ďalšieho rozvoja. Rada by som spomenula, že často prijímame do pracovného pomeru aj študentov z vysokých škôl. Kladieme veľký dôraz na spoluprácu s vysokými školami, a to nie len pri nábore zamestnancov, kedy chodíme na veľtrhy práce, kde aktívne oslovujeme študentov a potom ich zapájame do našich rozvojových a výrobných projektov, ale aj počas roka robíme prednášky na univerzitách, vedieme diplomové práce alebo poskytujeme aj finančné prostriedky formou grantov. Za účelom plánovania a usmerňovania dlhodobého profesionálneho rastu pracovníka využívame systém individuálneho hodnotenia. V rámci neho na začiatku roku nastavujeme s pracovníkom dlhodobé rozvojové ciele a zároveň vyhodnocujeme rozvojové ciele z minulého roka. Tu by som rada spomenula, že sa nezameriavame iba na rozširovanie odborných znalostí, ale plánujeme aj dlhodobé ciele rozvoja v takých oblastiach, ako je vedenie a motivovanie druhých, budovanie dobrých vzťahov so zákazníkom alebo orientácia na výsledky a efektívnosť. Toto dlhodobé hodnotenie je ešte doplňané priebežným hodnotením, ktoré získava každý pracovník na jednotlivých projektoch, na ktorých pôsobil počas funkčného roka. V Softecu sú pracovníci už pri nástupe zaradení do jednej z piatich špecializácií, napríklad manažér, analytik, vývojár. Kariérny postup je možný jednak v rámci tejto špecializácie, kedy pracovník postupne zvyšuje svoju kategóriu a svoj stupeň, alebo je aj možnosť horizontálneho postupu, teda pracovník postupne môže prejsť do inej kategórie. Napríklad vývojár po získaní dostatočných skúseností môže pôsobiť v špecializácii architekta, alebo analytik môže prejsť do špecializácie manažéra. Po dvoch rokoch fungovania konceptu expertných centier môžem zhodnotiť, že s týmto systémom sme veľmi spokojní, pretože sa nám podarilo urobiť komplexné a systematické vzdelávanie našich pracovníkov. To sa navonok prejavuje napríklad v tom, že publikujeme v odborných médiách, robíme prednášky pre študentov na vysokých školách alebo ponúkame nové riešenia pre našich zákazníkov, ktoré boli predtým overené v expertných centrách.